Příští zastávka Divadlo Bolka Polívky. Dobrý den, moje jméno je Emma Viktorie Císařová a já vás vítám u dalšího dílu podcastu Příští zastávka Divadlo Bolka Polívky. A dnes tu mám herce Pala Seriše, já vás tu vítám, dobrý den. Dobrý den, ďakujem za pozvání. Máte vystudovanou JAMu, fyzické divadlo na JAMu, ano. Ale máte taky titul z Filozofické fakulty z Masarykovy univerzity, obor, jestli se nepletu, norský jazyk. Ano. Tak proč zrovna norský jazyk? Máte nějaké kořeny v Norsku? Nebo... Nemám korene v Norsku, môžem hovoriť slovensky, že? Môžete. Výborne. Tak ja som vlastne na gymnáziu mal rád jazyky, anglický a francúzsky jazyk. A keď som išiel na výšku, tak som chcel študovať jazyky a chcel som si k tomu pridať k tej angličtine a francúzštine ešte jeden, nejaký radšej exotickejší, taký, ktorým nehovorí veľa ľudí. Nechcel som nemčinu alebo ruštinu, bože chráň. Takže som si vybral, bola kombinácia s norským jazykom, tak som do toho šiel, 5 rokov som to študoval, bol som párkrát v Norsku. A mám ten jazyk rád. Vlastne je dobré, že keď sa človek naučí norsky, tak sa veľmi jednoducho naučí aj švédsky, aj dánsky. Je to tak príbuzné ako čeština a slovenčina. Takže to ma bavilo, ale medzi tým som začal amatérsky robiť divadlo a stand-up. Takže som vedel, že keď som dokončoval tie jazyky toho magistra na Filde, že by som si mal dať prihlášku na JAMu, aby som toho niekedy neľutoval, že som to nespravil. Takže som si dal prihlášku, pozrel som sa, čo sa tam študuje a najviac ma zaujala vlastne vtedy sa to volalo klaunská scenická filmová tvorba. Dnes fyzické divadlo. Pretože na činohru potrebovali perfektnú češtinu, tu som nemal. Na muzikál potrebovali skvelý spev, ten neviem. Zo spevu ma vyhodili na JAMu, takže som si dal prihlášku na fyzické divadlo a tam ma vzali. A začal som študovať na JAMu. Vlastne to vyšlo tak pekne, že som v júni toho roku 2010 dokončil magistra na Filde a od septembra, už som od září začal ako na JAMu. Tak plynulo som prestúpil z jednej výšky na druhú. A když jste začínal, měl jste nějaké pochybnosti, jestli to je ta správná cesta, nebo jste byl jako jak ryba ve vodě? Bol som asi jak ryba vo vode. Veľmi som sa tešil na JAMu a tým, že už som mal jednu tú výšku za sebou, tak bolo všetko pre mňa jednoduchšie. Pretože som písal práce v angličtine, v norčine a podobne. A zrazu som prišiel na JAMu, kde to pre mňa bola vlastne taká škola hrou, že sa začínalo jogou, potom bola akrobácia a filmová tvorba a herecká tvorba a žonglovanie a podobne. Takže ja som si to užíval. A myslím si, že to bola celková výhoda, že som mal už jednu výšku za sebou, že tie teoretické predmety a dejiny svetového divadla a českého divadla, že to bola v celku brnkačka. Takže užil som si to. Vy máte zemu dokonce i titul PhD, tak proč ste sa rozhodol? Je to preto, lebo som bol na JAMu 3 roky, vtedy to bol ešte bakalársky obor, to fyzické divadlo, neskôr sa to akreditovalo na magisterský 4-ročný cyklus, takže ja som tam strávil 3 roky, to mi ušlo tak rýchlo, že som ešte hľadal cestu, ako by som ešte tam mohol niečo študovať. A poradili mi pedagógovia, že tým, že mám magistra z Fildy, že by som mohol ísť priamo na doktorské. Čož je aj štúdium, ale človek má aj veľa času na svoju tvorbu a dostáva aj nejaké štipendium a môže chodiť do zahraničia viac, takže som si povedal, že idem vlastne na doktorské a to bolo ďalšie 4 roky, takže dokopy som strávil na 2 výškach asi 12 rokov. Čož je dosť, skončil som po 30-ke, ale neľutujem to a je to fajn. Vlastne každá tá škola mi niečo dala a zo všetkého čerpám dodnes. Vy jste vaši dizertační práci psal o tvorbě pana tady Bolka Polívky, tak už jste se znali v té době, nebo hráli jste spolu? Vtedy sme sa ešte osobne nepoznali, ale tak nejak už vlastne o mne vedel, lebo sme tu hrali jeden kabaret, asi jeden z tých prvých rekabaretov, to bol asi nejaký rok 2015-16, takže tam ma videl prvýkrát, ale až potom vlastne, keď sme sa spoznali a rozprávali sa tuto vo foaje po nejakom predstavení, tak som mu hovoril, že pán Polívka, ja píšem o vás dizertačnú prácu, že začínam písať. A on sa tak na tom pobavil, že no tak toho je hodne, tak to držím palce. Tak to bolo fajn a potom vlastne sme sa spriatelili viac, ja som s ním robil aj v rámci tej dizertačky nejaké rozhovory a potom aj vlastne som začal tu viac hrávať, vytvoril som Pozemšťana a ďalšie hry, takže to tak nejak plynulo, vzýšlo.
z tej školy a aj to prepojenie s Bolkom. To fyzické divadlo i ty vaše scénky vlastně vyžadují nějakou jako fyzickou vytrvalost, tak byl jste už třeba od dětství víc jako k těm sportům, nebo? Áno. Ja som ešte decko 90. rokov, takže sme nemali mobil. Ja som mal prvý mobil, keď som mal tuším 17 rokov, takže moje detstvo bolo vonku. Sme hrali futbal a hokej a tenis a podobne. Na bicykli sme boli každý deň, takže ja som vždycky ťahal k športu. Robil som karate 8 rokov, od svojich 7 do 15 a tak nejak ma pohyb vždycky bavil a naplňal. Takže aj to fyzické divadlo, aj tá pantomima, aj tá klauniáda a všetky tieto veci sú mi blízke a rád to aj vlastne na divadle využívam. A sport vás asi provází i dodnes, že pořád si musíte tak nějak udržovat. Áno. A je to vlastne, ja už mám teraz 39, takže je to tak nejak akože náročnejšie vekom, ale ja sa pravidelne vážim a som rád, že už si ako od jamu držím rovnakú váhu. Mám svojich 77 kg a dúfam, že mi to vydrží ešte aspoň nejakých 10-15 rokov. Takže sledujem si to a chcem hlavne, nejde mi nejak o to, že chodím aj do fitka občas, ale nezdvíham činky, ide mi o tú kondíciu, takže šlapem na bicykli, behám na páse a také veci, aby som vlastne mohol potom to predstavenie niekedy, ktoré má 90 minút, aby som to mohol zvládnuť kondične, takže o tom ide, aj keď idem do fitka. Vy se věnujete hlavně autorskému divadlu, tak kde berete inspirace pro své? No, úplne všade, úplne v každodennom živote. Proste mám rád situácie bežné, každodenné. Sledujem ľudí rád, samozrejme z literatúry, z filmov, z divadiel. Chodím veľmi rád do kina, do divadla, do galérií. Som veľmi spoločenský človek, takže ja mám veľmi rád pri sebe vždy aj zápisník a pero a často mi niečo napadne, takže veľmi rád píšem a dokonca aj keď idem na bicykli alebo idem autom, tak sa mi stalo už x-krát, že som niekam išiel na nejakú dlhšiu cestu, 2-3 hodinovú za nejakým predstavením a mal som nápad. Tak som odstavil auto, písal pár minút, všetko, čo som potreboval dať zo seba a potom som pokračoval zase v ceste. Takže niekedy to príde tak nejak samo, alebo cestujem vlakom, autobusom často a tak nejak mi niečo napadne, takže to píšem. Samozrejme, nie všetko, čo napíšem, sa dá použiť. Niektoré veci sú hodné do koša, ale proste mám rád, keď mám veľa materiálu a mám tých zápisníkov plno a potom vlastne z toho môžem tvoriť. Máte nějakou svoji oblíbenou sketch, nebo kterou víte, že jako divák to vždycky pobaví? No mám ako také hry, ktoré mám pocit, že vždycky fungujú. Aj včera sme hrali Čechačku a Čobolákov s Filipom Tellerom, s kolegom. A predčerom v Trenčine, včera v Brne mali sme plno a bolo to výborné. Vlastne už bola včera 125. repríza, tak to už keď hrá človek ako tak dlho, už to hráme nejakých 7-8 rokov, tak sa to hrá veľmi ľahko a stále si hľadáme priestor pre improvizáciu a pre nejaké prekvapovanie sa. A obľúbené hry mám rád vlastne asi všetky, čo stále hrám. Dadarevy mám veľmi rád, aj Pozemšťana Pepeho. Takže pri Kase to už hrám nejakých 10 rokov, už to má vyše 150 repríz. Sú veci, ktoré proste fungujú, sú osvedčené tým počtom tých repríz a tým časom, tými rokmi. Takže neviem, ale vždycky sa teším na nové hry, mám rozpísané ďalšie veci, takže tak nejak to tak plynulo, všetko spolu súvisí a nemám jednu obľúbenú hru, ale väčšinou sa teším, keď večer niečo hrám, tak sa snažím nastaviť na tú hru, že aby som si tam zase našiel niečo nové, aj keď už to hrám po stýkrát, aby som sa aj seba nechal prekvapiť, aby som si tam nechal priestor pre nejakú novinku alebo pre impulzy z publika a tak. Jak jste zmiňoval ty improvizace, tak baví vás to víc než ty jako dané psané scénky? Jako baví ma to v poslednej dobe veľa. Predtým som aj mal taký rešpekt voči improvizácii. Určite by som neskúšal sám ísť improvizovať, že prídem pred publikum nepripravený a že by som si vypýtal témy a začal sám improvizovať, to nie. Ale s Filipom Tellerom robíme improvizácie, s Daliborom Bušom, s kolegom a kamarátom sme mali párkrát, teraz vlastne onedlho 4.12. ideme prvýkrát s Daliborom a s Dominikom Telekým, to sú dvaja kamaráti a herci z divadla Husa na provázku. Už sme sa o tom dlhšie bavili, že poďme spolu len tak skúsiť improvizačný večer. Roman Blumajer, kamarát, ma zavolal do improvozovny, kde som hral v októbri v Redute, čo už bolo tiež vynikajúca skúsenosť. Takže postupom času sa k tomu viac dostávam, ale myslím si, že stále u mňa ako prevláda to písané. Že ako užijem si aj improvizáciu,
aj tú napísanú hru, ale oveľa viac sa venujem a mám rád, keď niečo napíšem a potom to môžem ukázať pre to publikum a vidím, že čo funguje z toho, čo som vymyslel na ten papier a či to funguje takto. No. Ale sú to iné disciplíny. Tím, že vy tak pravidelně vystupujete jak v Česku, tak na Slovensku, vnímáte třeba nějaký rozdíl, kde třeba lidé víc berou váš humor, nebo... No, ako niektorí hovoria, že slovenský divák je v niečom taký temperamentnejší a hlučnejší. A to je možno trochu pravda, ale zase ten český divák, jednak je viac divadiel v Česku, aj viac festivalov a aj viac ľudí chodí do divadla v Česku než na Slovensku. Ale ja myslím, že ja hrávam občas aj v zahraničí a tie veci, hlavne pokiaľ mám nejakú hru, ktorá je dosť postavená na pohybe a na tele, tak to sú veci, ktoré fungujú aj v zahraničí, aj v Európe, aj v Maroku, v Iráne a podobne. Takže nejak, že by som to veľmi vnímal, že idem hrať na Slovensku, idem hrať v Česku, ani moc nie, ani nie. Je zaujímavé, že keď som začínal, tak som sa bál, že keď budem hrať po slovensky v Česku, že to niekomu môže prísť zvláštne, alebo sa mu to nebude páčiť, alebo bude proste proti tomu nejak zbrojiť, ale zistil som postupom času, že to je úplne v pohode a ľudia chodia na tie hry radi a často mi aj povedia, že vidia divadlo a ešte majú k tomu ten bonus tej slovenčiny, ktorú dnes asi počujú menej než kedysi. Hlavne staršie ročníky mi hovoria, že kedysi bývali pravidelné rozhlasové slovenské pondelky a podobne a teraz už nie sú, takže nemajú tak tú slovenčinu tak často k nej prístup ako predtým. Takže myslím si, že tých 99%, že im to nevadí ľuďom. Aj som bol napríklad v Dobrom ráne párkrát v Čete a väčšinou som mal veľmi dobré ohlasy, iba jeden pán mi napísal, že v českej televízii sa mluví česky. Tak som napísal, že sa ospravedlňujem, že na budúce sa polepším a tak. Jak jste zmiňoval to cestování, tak máte nějakou ještě zemi, kam jste se ještě s tím divadlem nepodíval a chtěl byste? No, veľmi rád, jasné. By som určite, ja som Európu v celku pocestoval, ale nebol som v Spojených štátoch napríklad, alebo v Austrálii, tak veľmi rád by som, alebo v Japonsku. Teraz momentálne riešim jeden festival v Japonsku, monodrámy, festival divadla jednoho herca. Tak uvidíme. Najbližšie vlastne zahraničí ma čaká Fínsko. Budem v januári, pretože tam ja som z Trenčína. Trenčín je Európske hlavné mesto kultúry 2026 a spolu s fínskym mestom Oulu. A v januári, v lednu, tam majú otvárací ceremoniál, takže tam idem vystupovať v angličtine. A vo februári idem do talianskeho mesta Foggia s hrou pri kasete, tiež také nejakej anglicko-talianskej verzii. Takže nejaké zahraničie ma čaká a verím, že aj s hrou Pepe, ktorú sme tu naposledy vytvorili v divadle Bolka Polívky, že dúfam, že sa objavíme niekde v zahraničí budúci rok, alebo tak snáď sa niečo vyjde. V té inscenaci Pepe s vámi hraje vaše dcera Julianka, tak jaké to je hrát se svojí dcerou? Je to skvelé. Ja som to tak zvažoval, že či to bude prínos pre nás a pre náš vzťah ako otca a dcery. A musím povedať, že veľký, že si to užívame ja aj ona, aj ten proces toho skúšania bol krásny, doteraz na to ona spomína. A je to skvelé, ako ísť aj na festival s ňou a boli sme na Kremnických gagoch alebo na Mindfeste v Poličke v poslednej dobe, v Trutnove, v Ufe a je to, myslím si, že hlavne pre ňu je to veľká škola, neviem, či sa niekedy bude venovať divadlu, alebo nie, ale momentálne je tým veľmi nadšená, vždycky sa pýta, kedy už hráme, za koľko dní a koľko budeme hrať tento mesiac a kde. Takže ja myslím, že je to výborná skúsenosť pre ňu a aj pre mňa. Bolo to zaujímavé. A dúfam, že tu budeme hrať čo najviac, pretože si uvedomujem, že ten Pepe má takú svoju krátku životnosť, možno 2-3 roky, pretože ono to funguje na tom, že príde dospelý človek a malé dieťa a ona teraz vlastne má za týždeň 10 rokov a vidím, jak veľmi rýchlo rastie. Takže keď už ona vyrastie, tie dievčatá rastú v tých 11-12 rokoch o hlavu za rok, takže keď vyrastie, tak proste to bude musieť asi zdernierovať. Takže potrebujeme to hrať teraz vlastne rok, dva, čo najviac, aby sme si to čo najviac užili a zahrali.
Tak vy máte ještě syna, ten by nepřipadal v úvahu, že by nastoupil na její místo? Ten je teraz prvák na škole, ale on je veľmi hamblivý. Je to stydlín, takže ja myslím, že on nepôjde určite touto cestou. Lebo Julianka bola od malička taká, že keď mali v škôlke nejakú takú besiedku pre rodičov, že nejaké pesničky, básničky a podobne, nejaký tanec, tak ona bola vždycky vpredu a ešte tých ostatných režírovala. A Alfie je taký, že keď ideme na tú besiedku, tak on sa schováva niekde vzadu a špára sa v nose a hlavne, aby ho nikto nevidel. Takže myslím si, že to je úplne iný typ, že on nebude na divadlo. A jak to zvládala Julča? To museli být několika hodinové zkoušky pro takhle dítě? Boli, ale my sme sa vlastne rozhodli, že ideme do toho Pepelu asi pol roka pred tou premiérou, takže ja som tak pozvolna začal. Premiéra bola v decembri, v prosinci a už od leta sme si pozreli záznam Bolkov z nejakého toho 87. Tak sme si to pozreli niekoľkokrát, začali sme skúšať také tie najhravejšie veci s kabátom a s loptičkami a s klobúkom a také tie žonglerské. A postupne sme začali sa stretávať aj s režisérom, s dramaturgom, so scenografkou Betty, s Maťom, s Daliborom, s Bolkom. Takže bol to taký pomerne dlhý proces a myslím, že sme si to dobre nastavili, aby sme to všetko postíhali. Lebo je to 80-minútová hra, kde vlastne ona tiež skoro nezlezie z pódia. Sice nemáme tam veľa textu, ale tých akcií a takých tých mikrodetailov dôležitých je tam veľmi veľa a myslím si, že ona má dobrú pamäť a zvláda to, myslím si, že podľa ohlasov ľudí a recenzií, myslím, že dobre. Vy máte taky nový projekt s Alenou Trčkovou, kdy cestujete po Česku a Slovensku. Kde se to vzalo, tady ten nápad? No, to prišlo vlastne z Trenčianskeho kraja, tým, že som Trenčan, tak ma oslovili, že Trenčiansky kraj má družbu so Zlínskym krajom, že aj spolu susedia a že by chceli vlastne podporiť turizmus. Tak ma oslovili, že aby som si našiel nejakú českú herečku alebo partnerku k tomu, že by chceli, aby to bola moderátorská dvojica, alebo taká cestovateľská dvojica, Slovák a Češka. Takže ja som tak premýšľal a kedysi som hral v Mahenke, v jednej takej inscenácii Král Oidipus a s Elčou, ktorá bola aj v angažmá v Národnom divadle Brno, tak som ju oslovil a je to vlastne 12 dielov má vzniknúť, vždycky za mesiac jeden. Už máme 6 alebo 7 za sebou, tak je to taký projekt, že vždycky ideme na nejaké pekné miesta v tých krajoch, vždycky jedno v Zlínskom, jedno v Trenčianskom kraji. A mňa baví to, že nielen, že vidím nové miesta, kde som ešte nikdy nebol, ale je to aj akčné v tom, že sme splavovali rieku Váh, a liezli sme po skalách s nejakým profesionálnym horolezcom na hrade Beckov. A podobne, že máme ísť lyžovať a bežkovať, do toho sme boli v Luhačoviciach, v nejakých krásnych saunách a lázních, takže je to moc pekný projekt a vždycky sa na to teším, aj sa tam nasmejeme, Elča je v celku taký vtipný živel a takže to je taký projekt, čo ma baví a verím, že tým, že som vlastne Trenčan, že to možno ako trošku pomôže zviditeľniť nejaké miesta a tak. Máte třeba nějaký zážitek, co se nedostal před kameru, ale... No, stane sa určite. Napríklad, keď ideme aj niekde sa prespáva a dáme si aj víno, minule sme sa niekde tancovalo a naposledy sme vlastne boli pri obede v nejakej takej peknej reštaurácii v Trenčianskych Tepliciach a všetci jedli, aj režisér Denis. A ja som začal rozprávať nejakú historku a pri tej pointe on mal plné ústa polievky a vyprskol to úplne na všetkých, lebo dal tú pointu, on vyprskol a potom prišiel čašník, tak to tam utieral. Tak to bol ako veľmi vtipný moment napríklad, ale ako stane sa aj, ja nie som úplne zdatný kajakár a kanoista, takže keď sme splavovali ten Váh, tak mám pocit, že prvú pol hodinu sme sa tam len takto točili a oni na nás kričali, tí kameramani, že proste začnite už niečo robiť, poďte rovno, pádlujte normálne, inak nebudem mať nič natočené. Takže no, dejú sa tam vtipné veci. Je to také fajn, také ako prirodzené a často tie najvtipnejšie veci vzniknú, keď nie je nič napísané, keď je to tiež zase improvizácia, o ktorej sme sa bavili. Já mám na vás ještě poslední otázku. Teďka s těmi zkušenostmi, co máte a s odstupem. Kdybyste sobě samému jako mladému měl poradit s výběrem kariéry, odrazoval byste ho od herectví nebo jste rád, že jste se tou cestou vydal? Ja som asi rád. No, ja myslím, že to je tak, jak má byť. Že by som asi nič nemenil.
A ako teraz mám pocit, že posledné tie roky, tých posledných pár rokov, všetko ide tak nejak pekne spolu. Mám dosť práce, čo si zaklopem, mám dosť predstavení. Tá práca ma baví a naplňa a stále mám ako dostatok nápadov a impulzov a mám v tej branži aj veľa dobrých priateľov, profíkov, s ktorými sa rád stretávam a ľudia chodia. Takže ja by som asi nič nemenil. Kľudne by som to takto ako tento vek zastavil a bol v ňom a fungoval ďalej, pretože je to... A myslím, že aj Lasicu, keď sa spýtali, keď mal okolo 80-ky pri jednom rozhovore, že či by sa chcel vrátiť do mladosti a do 20-ky, a on povedal, že nie, že určite nie, že nič som vtedy nevedel, ale vrátil by sa do 40-ky, že to bol pre neho akože najlepší vek, pretože mal veľa energie, veľa nápadov, veľa sily. A staroba ešte v nedohľadne a mladosť pochabá už za sebou, takže myslím si, že teraz je taký akože dobrý vek. Tak já vám moc děkuju. Přeju vám hodně štěstí v vaší kariéře. Ďakujem. Přeju vám hodně repríz Pepého a Ďakujem. děkuju, že jste přijal moje pozvání. Ďakujem pekne. A vám děkuju za pozornost a na další díl se můžete těšit opět za 2 týdny v neděli.